A ináč teraz, keď nás, vás tak pozerám, že vlastne vy ste teraz taký trošku inkognito. Mm. Všetci. Dozaj. Trošku skrytý. Veď to. Ešte, že tie oči vás prezrádzajú. Červeno-čierny, jak trnavský fotbalist. No, ja sa musím pochváliť. Mňa už trikrát nechceli pustiť ráno do obchodu. Chápete? Chápete? Ako chápete? To je problém. Tak som s ňou išla ja a pustili nás.